čaute všetci. Chcel by som vás pozvať 14.9. nie na môj koncert, ale na stretnutie s pápežom, ktoré sa uskutoční v Košiciach na štadióne Lokomotívy. Je to jeden z najúžasnejších ľudí na svete, ktorý nás poctil svojou návštevou. Takže pozývam všetkých ešte raz 14.9. do Košíc na štadión Lokomotívy stretnúť sa s pápežom. Teším sa na vás.